No, Ty si... ja som prišiel za vami kvôli tomu Sibíru, stričko. Kvôli Sibíri. Áno. Aj. Pospomíname? Aj ty si tam bol. Myslel som, že či si zaspomínate trošku. Zima. Počujem, Sibíru, zima. Počkaj, ale musím si to uctiť, volá, čo ty musím. Ale nie, ako by to... ja nemusím, ale musím. Víš čo, mám tu vnúčku z Bratislavy. A dostala zrazu rapel. Víš, čo je rapel? Keď volá, čo robí a neví prestať. Ona sa furt smeje, jak sprostá. Jak prišla, sa smeje, furt sa smeje a smeje. Rapel dostala. Hovorí, čo sa smeješ, jak sprostá, čo sa smeješ? Že ich v Bratislave škole učili, že súdruh Chruščov vyhlásil, že sovietský zväz za 7 rokov predstihne Ameriku a odtedy sa smeje. Však kto by sa nezasmál, to je veselé. Dočkaj, zavolám tých, aj sa ti bude ľúbiť. Má velice peknú baretku, tu sú baretky, ale tu, to, čo do nich, to som v živote nevidel. Žanetka, poď sem, máme návštevu, prišiel novinár, prišiel taký jeden. Ja sa hambím, dedo! Hambu nehaj tam a ty prídi sem, no. Dobrý deň, Ujo! Dobrý deň, slečná. Baretku má. Daj mu mat, budeš mat. Dobre, stričko, tak len tak na malíček, aby som neuhrdol. Však ti ani vácej nedávam, no. Ale Daj výborný. to na spák, potom si musím domastiť zuby, aby mi ešte fungovali. A hýbaj sa do kuchyne a dávaj pozor, aby tá smích neprešol, no. Dovidenia, Ujo! Dovidenia, slečná. Čo? Krásne dievča. Šikovná. Šikovná. Tak vidieť, že je z Bratislavy. Tak je to vidieť. Víš čo, 2 roky mi v kuchyni neišli hodiny. 2 roky. Prišla ona, idú. A čo urobila? Natáhla ich. Aj na to musíš prísť, víš čo? Ale bude nešťastná. Ona sa volá Žanetka a tá moja sprostá dcera ho dala do papierov zapísať, že je Anet Tedveta. Je Anet T. Ja to skrátim, voľakým ľudom u nás drblo. Však to nebude ten, čo na cintore tam štemuje do toho, to nebude vedieť napísať. Tomu nevíde, je Anet a jedno to dekde. A ešte aj prezvisko má Benedikovičová, to nevíde. Tomu nevíde. A šikovné divča, velice, aj mi bicykel nafúkala. Nechodím na ňom, ale je nafúkaný. A nešťastná je, ale nechce, vidíš, jak voľakeri ľudí. Stričko, vidím, že ste sa nahnevali. Ja som sa nenahneval, ja som sa nasral. Veľký rozdiel, víš. Počkaj, preglgnem zlú slinu, aby sme mohli tvorivú debatu. A už je to dole. No.